Nachádzame sa v Malinove, časť 3 vody a do ponuky nám pribudol tento bungalov. Poďme sa na ňo pozrieť. Dom má 4 izby, 2 kúpeľne, 3 toalety a priestrannú garáž. Samozrejmosťou je napojenie na všetky inžinierské siete, vlastná studňa a predpríprava na hydrokrb. Veľkou výhodou nehnuteľnosti je celoročne obývateľná zimná záhrada, vyhrievaný bazén a terasa. Pre viac informácií nás neváhajte kontaktovať.